Toto je Glorious Model O Pro. Myš, ktorú chcel mať každý. Myš, o ktorej vzniklo veľa videí. A myš, ktorá mala rozhodnúť, či ešte Glorious dokáže urobiť dobrú myš za dobré peniaze. Ale dokázali to? Je táto myš worth it? Alebo je to úplný dog shit? To uvidíme v dnešnom videu. OK, sme na prvej hre. Touto lacnou a zbytočnou myšou. No, lacná, jak sa to vezme, buildy lacný, ale to všetko vysvetlím. Lebo ja osobne Model O Pro používam už cez rok, 2 mesiace, takže môžem o nej dosť povedať a taktiež poviem, lebo toto je myška, kvôli ktorej som si povedal, že do Gloriousu v živote nejdem. Ale aby som to všetko vysvetlil, hej, že proste prečo. Easy! Ako ste mohli počuť z tohto krátkého gameplaya, čo zatiaľ tu mám, táto myška znie úplne inak, jak Model O drátová, aj bezdrátová a taktiež Model D. Proste táto myška je úplne iná, hej. Keď čakáte, že dostanete niečo jak Model O, ale že Pro, tak nie, toto ani není Pro, toto je proste SE. Proste horšia verzia, lebo nebudem vám klamať, moja normálna Model O drátová, hej, čo mám hneď tu vedľa, tak je asi 10 krát lepšia než tento shit. Neviem prečo toto ľudia kupujú, aj keď je na YouTube proste toľko recenzií, napríklad od Jonaha. Ja som si tú recenziu kúkol, ale až potom, čo som si vlastne túto myšku kúpil, takže som debil asi, ale to je jedno, hej. Proste je hrozne lacná, jak proste môžete počuť napríklad teraz. Znie úplne inak, jak normálna Model O. A vôbec tomu nechápem, lebo mali by tu byť použité tie isté switche, jak na nových Model O. To sú ich Glorious Link switche, sa mi zdá, alebo niečo také, proste Glorious switche, oni si ich robia sami. Počkajte páni, ja iba zoberiem toto. Takže neviem prečo znie tak inak. A čo je s ňou zle, lebo something is wrong with this fucking mice. A ja som si ju kúpil, hej. Tak to je kokot. Ja vám môžem teraz ukázať, len tohto človeka vyriadím. Vlastne, jak znie normálna Model O oproti tomuto shitu, čo mám v ruke a s čím hrám. No, on to líbol, dobre, takže môžem vám to ukázať, hej. Ona znie úplne normálne. Ja nemám nič proti zmenám, I guess. Ak toto brali jak zmenu dobrú, čo není, ale hold, s tým už my nič neurobíme. Ale táto myška je proste prázdna jak backrooms, jo, proste tam není nič, tam není život. Keď som ju otvoril, tak dokonca v nej fakt nebolo skoro nič. Proste iba kusy plastu, bez ničoho, switche, baterka malá. Takže proste v tejto myške není nič. Neviem, čo sa pokúša. Dobre. To mi nevyšlo. Haha. Popravde táto myška je horšia, jak ich Model I, čo si dobre pamätám, na Xeronovú recenziu na tento shit. Jebo. A tá Model I mala problém so switchmi, lebo na to robil video ešte vtedy aj Minetech, to mi zdá ešte aj Intel Edits a potom ešte aj Xeron, takže tá myška mala dosť problémov, ale bola o mnoho lepšie urobená jak táto Model O Pro, čo Pro fakt není, to ti ako môžem povedať. Oni si budú myslieť, že altkujem, ale áno, altkujem. To sa rozletel proste. No, už nám zostal iba tento jeden biely a túto hru by sme mali hotovú. Potom si dáme ešte hru z Model O, aby som aj o nej niečo povedal, lebo to moje staré video vôbec nedávalo zmysel, hej. Ale to by som ho najprv musel nájsť. Asi ho, aha, už ho nájdem. Už viem, kde je. Ide pre moju betku. Dobre, poďme na hru ďalšiu, lebo ja to s touto myškou fakt nedám. OK, sme tu na tejto hroznej mape s našou dobrou myškou konečne a môžem vám povedať o tejto myške, že mám ju cez 2 roky. Som s ňou spokojný, jak len môžem byť, popravde. Na tejto myške nevidím žiadne veci, ktoré by boli presne zle urobené. Je to normálna myš, sice je drátová, ale je dobrá.
Fuck! To bolo normálne pík sústredenia môjho s mojim ADHD mozočkom. Je sa teraz fajti bridge fight. Prosím. Bro, ide proste s full inventárom fajtiť. A to proste ghost blokuje. Hypixel nemá rád, to je všetko scripted, kámo. To nejde. Počkaj chvíľku, dík. Ja som počkal, není sebecký. Poviem vyhrať túto hru. Len počkajte. Jo, tak to bol bad trade. Aspoň, že tak. Ale obávam sa, že on mal mnoho lepšie veci. Aha, jo, prosím. The fuck, toto je klač. All in na farbu. Hej, nerob nič, čo by ma zabilo. Ja som povedal nič. Dobre, GG.